Čaute, ste videli pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame opäť v Maďarsku a ideme sa pozrieť na Zrúcaninu hradu Szadvár. Ideme po červeno-zelenej značke, kde sa potom odpojíme na červenú. Máme koliečko, vrátime sa z druhej strany. Tú maďarskú dedinku, ten názov do mňa nesíti, to si fakt nepamätám. Ale prijete tu dole k takému horskému hotelu, tam zaparkujete pohodičku, takže uvidíme, aké to bude. Zatiaľ pekné prostredie, ale poriadny stupák hneď z kraja, takže uvidíme, čo to bude. No.
Tak kámoši, teraz sme na najspodnejšie patro hradu. Pozrite sa na to brutalitu dole. Na tie schody. A také isté vedú aj hore. Tu dole je taká krásna z dreva spravená prechádzka po múre. Nádherné to tu je. Naozaj zaujímavé, že som o tom hrade počul prvý raz na Facebooku. Tesne, ak sme odchádzali na tento pobyt. A som ho teda našiel a neľutujem, že sme tu vyrazili. Je to zadarmo, parkovisko bezplatné tiež. Zhruba hodinku, kým prijete tu na začiatok a potom už je to čistá fantázia. Schody a stále do neba, takže naozaj pecka, doporučujem.
Tak kamoši, toto bol hrad Szadvár, ukázal som vám čo najväčšiu časť z neho. Hľadám aj všetky možné prístupné chodníčky, je to naozaj veľké, rozľahlé a krásne. Skoro z každého kútu máte výhľad aj iný do rôznych kútov. Napríklad aj tamto dole sa dá ísť, tam sme ešte neboli, je to naozaj nádhera. Takže ak zvažujete, že niekde tu blízko bývate, alebo ste ubytovaní, alebo idete na výlet, tak Szadvár môžete zaradiť do svojho programu, stojí to za to. My teraz už prejdeme do legoutu, síce inou cestou, to už asi kamera nezvládne, takže majte sa pekne a vidíme sa zasa niekedy na budúce, možno zasa aj pri hrade, takže čaute.